Víkendový rok so Zbírom. Keď frajerka povie, nič mi nie je, viem, že sa niečo deje, poznáte to, stíchne, tvári sa oduto a snaží sa, aby som si to všimol, veď každý má občas svoje dni. Opýtam sa, stalo sa niečo? A ona so zvýšeným hlasom povie, čo by sa malo stať? Nič. Ale tvári sa rovnako kyslo. Potom sa opýtam, takže si úplne nič ti nie je? Čo by mi bolo, povie, to už skoro zareve. A tak sa chovám, že sa nič nedeje a to je asi to najhoršie, čo môžem urobiť. Ak bola doteraz iba na krok od výbuchu, tak teraz už lietajú slová, lietajú ruky a aj ľahšie veci z interiéru. Tak Bibi, prečo to ženy robia? No ja by som strašne rada vedela, zrovna dnešným dňom sa stalo to, že spolubývajúca prišla a znamenito tresla dverami, potom tresla chladničkou, mikrovlnkou a neviem čím všetkým. A presne to bolo asi tak, to ti je nič. Fakt nič nie je, vôbec nič. Ty no jasné, že som. No a nakoniec, keď som si ju teda nevšímala asi hodinu a pol, tak potom sa rozplakala a odišla. No to nič je celkom evidentne zúfalá snaha o to, aby na seba slečna upozornila. Tak teraz poraď, ako mám chápať to nič, ako sa mám chovať, ako to zvládnuť? Je to asi o tom, nakoľko svoju polovičku už dobre ovládaš a vieš asi, nakoľko hryzie, bije a robí podobné iné veľmi nebezpečné chmaty. Či sa vôbec oplatí skúšať, teda byť voči nej veľmi jemný a prítulný. Nám niektoré to možno naozaj zapôsobí a veľmi to ocenia a druhé budú asi fakt byť a trhať. Neviem. Je to asi naozaj na tom odhadnutí svojho blížneho. Počúvaš Rádio Anténa Rock.